Ako posledné si ukážeme, ako tieto spracované zvukové stopy a upravené uložíme alebo teda zaznamenáme na disk. Takže pôjdeme do hlavného menu, klikneme na File a vyberieme možnosť Bounce to Disk. Otvorí sa nám ďalšie dialogové okno, kde máme opäť nastaviteľné hodnoty alebo teda možnosti, ako sú zvukový súbor, formát, bitová hĺbka alebo vzorkovacia frekvencia. Takže zase máme na výber rôzne zvukové súbory, môžeme ponechať wow, ako sme vybrali aj na začiatku, necháme rovnakú aj bitovú hĺbku a vzorkovaciu frekvenciu. A jednoducho už stlačíme len tlačidlo Bounce. Súbor nazveme ako upravený projekt. Uloží sa nám automaticky do zvukových súborov. Potvrdíme uložiť a už len čakáme, kým sa celá táto úprava zaznamená na disk.